Linke, Mária. O všetkom sa dá diskutovať. O všetkom sa dá veľmi múdro hovoriť. Pravda, že aj o Bohu. Pravda, že aj o viere, nádeji a láske. O tom sa už dá hovoriť. Jedno sa aj hovoriť. A potom sú aj ľudia, ktorí vôbec nehovoria o Bohu. Vôbec nehovoria o viere, nádeji a láske. Ktorí však žijú s Bohom, v Bohu a cez Boha. Tí veria, dúfajú a milujú vo svojom živote vo všetkom, čo robia. V bôli i v radosti až do smrti. Nehovoria o Bohu, lebo vedia, že o ňom nič nemôžu vedieť. Nehovoria o viere, nádeji a láske, lebo vedia, že takéto reči nič neprinášajú a k ničomu nevedú, nikomu nepomáhajú, na najvyššie robia namyslenie. Vedia, že sa treba zhovárať s Bohom a nie o ňom hovoriť. Vedia, že vždy, v každej situácii treba veriť, dúfať a milovať. Nezavážia, lebo nie sú nápadní, lebo nevedia múdro hovoriť, ale práve oni sú niečím. Sú mnohí. Oni sú tí, ktorým Boh všetko zjaví. Mária bola taký Bohom omilostivý človek. Verila, dúfala a milovala. Ešte aj pod krížom. V dokonalosti, ktorú my sotva môžeme pochopiť. Preto bola Bohorodičkou. Preto je našou nebeskou matkou. Ona, nepoškvrnená. Zdravá Mária. A požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý ťa Pána v nebi korunoval. Boh nás chce tak ako Máriu korunovať svojou láskou.
Amen.